Ste veľmi milá. Nie, ja som iba spravodlivá. Každý z nás potrebuje svoju podržtašku. Ja mám vás a vy máte Lauru Vrbovskú. Neviem síce, na čo vám je dobrá, no ale keď sa o ňu tak zasadzujete. Ak dovolíte, mám ešte jednu prosbu. Áno? Už nikdy sa o mne nevyjadrujte ako o podržtaškovi. Ale prosím vás, Roman, vy sa urážate? Taký šikovný a bystrý chlapec a taký malicherný. My dvaja sa tu nemusíme na nič hrať. Obaja sme totiž to, čie si podržtašky. Tie veľké hry sa hrajú úplne niekde inde. Ale chcela by som vám poďakovať za to, čo ste zistili o Marešovi. Je to poriadny hajzel a musím ho položiť na lopatky. Laura, ahoj, tu je Roman Varga. Áno, áno, dobre počuješ. Nie, nesníva sa ti, to som naozaj ja. Počúvaj, mám pre teba ponuku. Ponuku, ktorá sa neodmieta. Poviem ti viac, zastav sa. Dobre, budem čakať. Čau, čau. Rita? Ahoj. Áno, áno, ďakujem. Riaditeľka bola zo správ o Marešovi nadšená. Samozrejme, viem, že to nebolo zadarmo. Čo? Mareš sa chce so mnou stretnúť osobne? Tak to v žiadnom prípade nie. No nie, v žiadnom prípade. Ja proti Adriáne nikdy nepôjdem, rozumieš? No lebo nie som taký. To čo to trepe? Aká ponuka, ktorá sa neodmieta? To myslíš vážne? Ja? No, tak možno je na čase, aby sa z podržtašky stal veľký hráč. Dobre.